Milí rodičia a milé deti, ak nechcete, aby vám ušla ďalšia rozprávka, dajte odber. Ďakujem. A teraz už, milé deti, zavrite si očká, začína sa rozprávočka o Aladinovi a čarovnej lampe. Kde bolo, tam bolo, v ďalekom kráľovstve žil Aladin, syn chudobného krajčíra. Tiež bol chudobný a nemal ani prácu. Celé dni len tak sa potlkal so svojou opičkou. Tajne však sníval o dobrodružstvách. Jedného dňa stretol prefíkaného čarodejníka, ktorý mu nahovoril, že je jeho príbuzný. Navrhol mu teda obchod. Zavedie ho do čarovnej jaskyne a Aladin mu odtiaľ prinesie starú lampu. Potom si môže zobrať z jaskyne plnej pokladov všetko, čo len bude chcieť. Celú noc putovali cez púšť, až konečne prišli k jaskyni. Čarodejník prikázal Aladinovi, aby vošiel dnu a priniesol mu lampu a na nič iné nesiahal. Aladin vstúpil do jaskyne a po pár krokoch uvidel poklady nevídanej krásy. Všade bola kopa zlata, drahokamov a šperkov. Posluchol čarodejníka a ničoho sa ani nedotkol. Vzal len starú lampu, ktorá ležala úplne na vrchu. Keď sa vrátil k východu, chcel vedieť o lampe viac. Čarodejník mu však nechcel nič prezradiť. Aladin sa teda rozhodol, že si tú tajomnú lampu nechá. Nazúrený čarodejník ho za trest nechal v jaskyni a vchod zavalil veľkou skalou. Chudák Aladin nevedel sa dostať z jaskyne. Náhodou pošúchal lampu a niečo sa stalo. Niečo zvláštne. Zrazu sa zjavil veľký džin a chcel mu splniť všetky želania. Aladin neveril vlastným očiam. Potom však využil príležitosť a požiadal džina, aby ho spravil princom. Keď bude princom, môže sa uchádzať o ruku krásnej princeznej Jasmíny, ktorú tajne ľúbil. Aladin a Jasmína sa náhodou stretli a zaľúbili sa do seba. Jasmína predstavila Aladinovi otca, mocnému sultánovi, a Aladin ho požiadal o jej ruku. Sultán chcel, aby jej Aladin najprv postavil za 3 dni krásny palác. Pre džina to bola hračka a tak sa chystala svadba. Zlý čarodejník však zistil, že Aladin sa zachránil a že má lampu. V noci sa prikradol a ukradol mu ju. Odvtedy džin musel poslúchať len jeho. Čarodejník džinovi rozkázal, aby Aladina odniesol niekam veľmi, veľmi ďaleko a aby sa z neho stal sultán. Usadil sa v paláci, ktorý Aladin postavil pre princeznú Jasmínu. Aladin sa však nevzdával. Jeho skrotená opička mu pomohla získať lampu späť a ako prvé prikázal džinovi, aby zlého čarodejníka navždy zamkol do väzenia. Aladin zachránil svoju Jasmínu a aj jej otca sultána. Dokázal, že má odvahu a že ju ozaj ľúbi. Mladý pár mal konečne svadbu a celé kráľovstvo sa tešilo. A Aladin s Jasmínou vládli dlho s pomocou svojich priateľov a aj múdro. A tak žili šťastne, až kým nepomreli. A vtedy džin priniesol zvonec a rozprávky je koniec.